Predsudkov voči ľuďom s mentálnym postihnutím je na Slovensku asi ešte stále veľmi veľa. A či sa to objaví napríklad v tom, ak príde človek s mentálnym postihnutím v sprievode niekoho do obchodu alebo na nejaký úrad, tak vlastne veľakrát tá druhá strana, ako keby ich prítomnosť prehliadali a vlastne vôbec s nimi nekomunikujú a komunikujú s tým, kto s ním prišiel. Či už to je rodič alebo opatrovník, aj keď chce si možno sám človek si chce niečo kúpiť alebo vybrať si niečo, nejaký produkt, tak vlastne v tomto sú ľudia s mentálnym postihnutím prehliadaní. Vo všeobecnosti, ako keby k ním bolo možno pristupované ako k ľuďom, ktorí nemajú názor a ani, ako keby sa ani neočakávalo, že nejaký názor na veci budú mať. Náš projekt zahŕňal viacero aktivít. My si uvedomujeme, že pokiaľ chceme zmeniť situáciu v život ľudí s mentálnym postihnutím, nemôžeme pracovať iba s nimi samými. A preto sme sa v projekte v jednej linii zamerali na tých, ktorí do istej miery sú tvorcami, možno legislatívy, ktorá priamo ovplyvňuje život ľudí s mentálnym postihnutím. Ďalšie aktivity smerovali na ľudí, ktorí v súčasných podmienkach sú opatrovníkmi ľudí s mentálnym postihnutím, či už sú to verejní opatrovníci, to znamená väčšinou zamestnanci alebo riaditelia zariadení sociálnych služieb, alebo neverejní opatrovníci, čiže väčšinou rodičia, rodinní príslušníci ľudí s mentálnym postihnutím. No a teda samozrejme práca s ľuďmi s mentálnym postihnutím, teda ako naša tretia skupina v rámci projektu zapojená. S nimi sme pracovali priamo v rámci tréningov zodpovednosti. Druhá veľká zmena súvisí s tým, že súdy majú podľa nového zákona povinnosť sa osobne zoznámiť s človekom so zdravotným postihnutím. Tento projekt má jeden taký zásadný výstup a to je vlastne práve to, že sa nám podarilo naozaj iniciovať zmenu v občianskom zákonníku a teda v tej aktuálnej novele by už nemal existovať inštitút pozbavenia spôsobilosti alebo zbavenia spôsobilosti na právne úkony, čo do výraznej miery posilňuje nejaké právne postavenie človeka s mentálnym postihnutím v našej spoločnosti, keďže naozaj človek, ktorý je zbavený spôsobilosti na právne úkony, v aktuálnom stave prakticky právne neexistuje. Samostatnou časťou projektu je aj obnovenie kampane Nechcem, ale musím a to sa týka práve toho, že ľudia s mentálnym postihnutím, pokiaľ sú zbavení spôsobilosti na právne úkony, veľakrát musia robiť veci, o ktorých možno sami nerozhodujú. A práve kampaň Nechcem, ale musím, ktorú sme už začali realizovať pred niekoľkými rokmi, sme v rámci projektu Dôstojný život, právo, neprivilegium trošku reštartovali, obnovili a vytvorili sme 6 videí krátkych, ktoré sú primárne určené verejnosti, aby ukázali možno trošku v takej absurdnejšej podobe, čomu ľudia alebo človek zbavený spôsobilosti na právne úkony môže čeliť vo svojom živote. Dovolujeme si vám oznámiť, že Jana a Jaroslav, zasnúbení od 13. februára 2009, nevstúpia do zväzku manželského, pretože im to zákon nepovoluje. Všetky aktivity, ktoré sme v rámci projektu robili, sme sa snažili robiť tak, aby mali dopad a efekt na ľudí prakticky z celého Slovenska. Či už sú to veci v oblasti tých našich aktivít v snahe zmeniť legislatívu, aj keď je to aktivita, ktorá prebieha primárne v Bratislave a vplyvní ľudí na celom Slovensku.